Vo Švédsku je asi 20% migrantov a tvoria 2/3 znásilnení. Once again, you have been bluntly lying here, pushing the idea that the violence against women somehow comes from outside or from other cultures. Takže násilie na ženách Lucia Jar tvrdí, že neprichádza zvonka a že vlastne treba zobrať všetkých imigrantov, pretože imigranti absolútne nespôsobujú žiadne násilie na ženách. Tak si poďme otvoriť jednu štúdiu. Toto je štúdia zo Švédska, ktorá sa konala medzi rokmi 2000 a 2020, ktorá hovorí o tom, že zo všetkých ľudí, ktorí boli odsúdení za znásilnenie, malo 63% migračné pozadie. Takže že buď oni boli migranti, alebo ich rodičia boli migranti. 63%, 2/3. A vy si poviete, že však ale to je len niečo cez 50%. Lenže vo Švédsku nie je 50% migrantov. Vo Švédsku je asi 20% migrantov a tvoria 2/3 znásilnení. Hej? Takže milujem, že tieto husy typu Lucia Jar obhajujú migráciu ako sa len dá. Zároveň sú strašne proti násiliu na ženách. Vy chápete to pokrytectvo, vy chápete, jak to ide proti sebe. Muži páchajú násilie na ženách a pritom 2/3 násilia na ženách tvoria migranti, ktorých tu tak veľmi chceš, Lucia Jar. Ako môžeš byť takto popletená?